Brokolica, najmä ako mladé klíčky, je bohatým zdrojom látky sulforafan a prípravky založené na brokolici sa teraz používajú v klinických štúdiách, ktoré zistili ich účinnosť pri ochrane zdravia a pri zmierňovaní chorôb. Zistilo sa, že je veľmi sľubným chemopreventívnym prostriedkom nielen proti rôznym druhom rakoviny, ale tiež proti kardiovaskulárnym a neurodegeneratívnym chorobám, diabetes a mnohým ďalším chorobám. Pôsobí ako účinná prevencia proti onkologickým ochoreniam, podporuje prirodzené detoxikačné procesy v bunkách, znižuje hladinu cukru a inzulínovú rezistenciu u diabetikov. Nahradí sulforafan aj zdravú stravu? Nie, to určite nie. To je ako pomôcka veľmi užitočná, ale strava, zdravá strava je základ. To platí vo všeobecnosti a obzvlášť aj v tomto prípade. Ako dlho môže človek sulforafan užívať? V podstate ho môže stále užívať, lebo stále môžete jesť brokolicu, hej, to vám nezaškodí, alebo brokolicové kličky. Prípadne podľa toho, v akom zdravotnom stave je, aký má cieľ, hej, ak je to na prevenciu, tak môže povedzme minimálne 3 mesiace. To platí pre všetko. Tak ako dlhodobo škodíme si, tak nemôžeme urobiť zázrak, že zoberieme jednu, dve pilulky a vyliečíme sa. Sulforafan má dlhodobé účinky a potrebuje na to určitý čas, aby nás stimuloval všetky tie naše lenivelé produkcie iných látok alebo iných dôležitých našich ochranných látok. Hej? Lebo toto on vlastne robí. Hej? No a potom sa môže urobiť prestávka, môže sa povedzme len kličky konzumovať, prípadne do stravy si zaradíte hluboviny a potom zase si dať takú dávku. Totiž sulforafan podporuje tvorbu NK buniek a to sú tie tzv. Zabijačské bunky, to sú bunky imunitného systému. A tie napríklad už hneď môže každý si odvodiť, že na jeseň by som si určite mal začať dávať takúto kúru. Ak teda budem užívať aj sulforafan, ale pritom mám rada brokolicu, či sa nepredávkujem? Nie, to sa určite nemusíte, totiž sulforafan nie je toxický. A to sa robili klinické štúdie, hej, takže toľko nekonzumuje, aby sa predávkoval. V podstate, ak má teda niekto predispozíciu v rodine genetickú na rakovinu, tak tento prípravok je teda veľmi asi účinný pre takýchto ľudí. Áno, lebo zachráni, vlastne zabraňuje tvorbe tých rakovinových buniek, aby vôbec vznikli, alebo keď aj vzniknú, tak zastaví ich delenie tým, že podporuje NK bunky, tvorbu NK buniek, tie sú schopné zlikvidovať aj tie počiatočné štádia vzniku. Čiže užívaním sulforafanu v podstate urobíte viac rán alebo ochrany pre zdravie, pretože podporíte imunitu, zabraňujete tvorbe, tvoria sa antioxidačné enzymy, čo je nesmierne dôležité a chráni vás pred radikálmi. Takže nemusíte 4-5 produktov iných, ktorý každý jeden robí niečo, on to robí všetko v jednom. Čo si myslíte, prečo je životný štýl momentálne, hoci sa propaguje, tak dosť nezdravie? Veľmi veľa ľudí má tendenciu na rakovinu čriev. Pretože je nedostatok vlákniny, sa dostáva do tela, teda jeme bezvlákninovú jedlo, no a tým nevyživujeme našu črevnú mikrobiotu. Čreva začnú tam prerastať iné mikroorganizmy, tie patogénne, no a konzistencia toho, čo z nás odchádza, je nesprávna, je nedobrá, poškodí sliznicu, môže poškodiť a tak začína rakovina.